dané slova? Áno, jasné. Vieš, ako sme sa pri tom nasmiali? Ale hádam sme mali len slovenčinu. Áno, preto v prírodovede sme robili pokus. Zapálili sme tú no vieš, na svietenie tú sviečku. Áno, sviečku tú, no. Sme mu dali do toho a zakryli sme to 3 minúty. A vieš, čo sa stalo? Po chvíli zhasla, lebo nemala dostatok toho kyslíka. No počkaj. Vôbec tomu nerozumiem. Môžeš aspoň na chvíľu hovoriť bez tých tvojich ono, hento, tamto, no. Veď nemáš žiadnu slovnú zásobu. Musíme s tým niečo robiť. Trápite sa s podobným problémom? Skúste sa riadiť týmto slovom. Knihy z knižnice čítavajú, tým slovnú zásobu získavajú. Lásku, šťastie, smútok,